robote pilčíka, ako mu ten život krásne uniká. Do roboty stáva ráno na 5. V kubitírke spočíta si výplatu. To je pilčík, refren ešte nejde debil. Život ako vystrihnutý z románu, vždy kedy vám naštartuje Husqvarnu. Po robote dobre ani nedýcha, ešte že je platený od kubíka. To je pilčík. Posledný aprílový deň sa v Gelnici konalo tradičné podujatie Gelnické lomy drevo. Bol to už 9. ročník. Diváci mohli počas podujatia sledovať majstrovské umenie 8 súťažiacich nielen z Mileckej doliny, ale aj z Liptova, Oravy či Šariša. Počas podujatia mohli diváci sledovať pri práci umeleckých rezbárov, povoziť sa na koni alebo ochutnať tradičnú kuchyňu. Pre pôjčikov organizátor pripravil 7 súťažných disciplín, ako napríklad zborka-rozborka píly, odvetvovanie na čas alebo spúšťanie stromu na terč. V celej súťaži dominoval domáci Gelničan Maroš Dorko, ktorý nakoniec aj túto súťaž vyhral. Na druhom mieste skončil František Slivenský zo Starej Vody a tretí sa umiestnil Marek Janiga z Liptovskej osady. Nakoniec sa diváci mohli zabaviť pri tanečnom predstavení skupiny Kamélie a o zabavu sa postarala aj skupina Drišľak.